Biznis, ktorým prejde väčšina svetového tovaru. Je až neuveriteľné, že všetko, čo mám na sebe, prešlo okolo sveta a napriek tomu bolo naozaj lacné. Jedna loď spáli toľko síry ako zhruba 50 miliónov aut. Mimo zrakov úradov a verejnosti. Smerujeme k priepasti a sme už veľmi blízko. Môžeme si zničiť možnosť ľudskej existencie. Skrytú tvár nákladnej lodnej prepravy a jej globálne dopady odhaľuje investigatívny dokument Morská slepota. Skutočná cena námornej dopravy. Vo štvrtok večer v dokumentárnom klube Na dvojke.